servus, ste Zdrajova Skutek. Chcel by som odkázať všetkým fanúšikom nitranskeho rapu, že onedlho vyjde moje nové EP s názvom Skutek ze Štúrovských blokov. Na toto CD som pozval producentov ako je El Kama, produkcia Zmysel, DJ a producent Rezume z Prešova. Bude tam takisto nitranská skupina Enklava, Mou Stres, ktorí zajebali. Takisto Labrák ze Zlej Stravy. Aby toho nebolo ešte málo, tak tam budú naši susedi z Bratislavy, z Petržalky, Retos a Moloch aka Denisovan. Bude to dnes uličný nádych, budú tam kvalitné hudby, bude tam kvalitný rap. Takže to podporte a nezabúdajte na to, že Obraz nás rekord stále tvorí a že stále budete dostávať nové a nové veci. A takisto sledujte aj moju facebookovskú stránku Skutek Obraz nás, kde sa budú objavovať všetky informácie ohľadne tohoto nového EPčka, takisto informácie ohľadne koncertov a všetko, čo sa deje v nitranskej scéne ze Starého Mesta.